ja som sa bála aj koučovať aj zadarmo. Takže ja som vôbec mala problém vysloviť to slovo, že som coach a nevedela som to nejak uchopiť. A teraz mi to ide úplne ľahko, rada o tom hovorím a zistila som, že mám tú prácu ešte asi radšej, ako som mala, že stále viac a viac. Ja som v podstate mala taký relatívne život, s ktorým som bola spokojná, len som chcela viac. Ja som mala veľké plány, ale keď som mala veľké plány, tak som sa častokrát tak zlákla, že fúha, že tak toto nedám. Ale jednoducho som si povedala, vyskúšam tento maličký krok a uvidíme, že čo z toho bude. Proste si to idem, naozaj, že si to užívam, že tak ako chcem ja, tak si to robím. A to je úplne perfektný pocit slobody. Viem si predstaviť, že keby som išla po ceste bez teba, tak by som pozerala taký webinár a stále by som sa točila nejak v kruhu a nevedela by som sa z toho vymotať a nakoniec by som skončila, že by som otvorila ďalší šuflík a tam by som to dala a potom by som bola zase nešťastná a povedala by som si, no však vlastne není to až také zlé. A potom zase by som bola nešťastná, že som sa nikdy nepohla. Čiže určite, ak viete, čo chcete robiť, určite do toho choďte. Dokáže vás to strašne zrýchliť. Mne sa veľmi páči taká tá skupinová podpora. Páči sa mi strašne výzvy, ktoré si nám dala, ktoré ma nútia k akcii. Páči sa mi tie naše útornejšie koly, že máme od teba spätnú väzbu. Takže ja by som zase len odporúčala, že tým, ktorí vedia, čo chcú robiť, tak naozaj nech neváhajú. Určite sa im tá investícia vráti.